Babka sa o mňa bojí celý život, nakoľko mi nahradila mamu. Mal som asi 10 rokov, keď mamina zomrela na deň detí. Tomáš má šialenú nadváhu. 2,5 násobok normálnej váhy človeka. Aj obrovskú podporu. Celý čas ti oni nosia jedlo. Asi fakt na mne záleží. Vy nemáte rodinu? My sme rodina. Lenže nie všetko pôjde podľa plánu. Samý kopec. Furt len kopec. Ty chceš, aby sa s tým niečo robil, alebo ty s tým chceš niečo robiť? Ja s tým chcem niečo robiť. Problém je strava. Prečo si žral navyše? Neviem. Odhalia príčinu skôr. Sa pýtam, či sa my môžeme spoľahnúť na teba. Ako bude neskoro. Má význam pokračovať? Extrémne premeny Slovensko. V stredu o 20:30 na Markíze.